Práve si len tak porovnám detský a dospelý život. Keď sú deti malé, učíme ich, aby pozdravili, aby sa slušne správali, aby neklamali, aby nenadávali. A potom zrazu prídu do určitého veku, povedzme 10 rokov, 8, 9, 10 rokov, kedy dieťa začne nadávať jej za to chválené svojim prostredím. Zrazu už to nie je až také zlé. Dieťa ešte ani nie je dospelé, ale ak nenadáva, je divné. A čím viac dospelé, tým viac divné. Zrazu to všetko už neplatí. Rozmýšľam, že či to proste má zmysel. Keď si dospelý, je predsa normálne, že nadávaš. Keď si dospelý, je normálne, že piješ kávu. Káva ťa už v podstate posúva na inú úroveň. Čaj je pre malé deti a káva zase pre dospelých. Toto som už počula. Tak sa pýtam niekedy samej seba, že či to teda má zmysel, to, čo učím deti. Základy slušného správania. Že vraj mladí sa nevedia slušne správať, ale veľakrát vidím okolo seba proste oveľa starších ľudí, od ktorých to očakávam, že ma pozdravia, že budú slušní, že mi podržia dvere, lebo ja to urobím. Ale nestáva sa to. Není to vôbec ohľadom veku, ale asi ohľadom, neviem či výchovy. Ťažko povedať, ale každý si za svoje správanie proste zodpovedá sám. Len za tie deti sme zodpovednými, dospelí. Takže neviem, má to zmysel? Základy slušného správania. A to nehovorím o prosociálnej výchove. O tom, ako pomôcť niekomu a nič za to neočakávať. Lebo presne to sú základy, ktoré malé deti učíme. Robia to aj dospelí,